Nie som tu ja jediný takto postihnutý, aby ste vedeli. Vianočná atmosféra. Dobrý večer. Zákerné indície. Vianoce. Vianoce. Ha. A akú máme indície? Vianoce. Vianoce sú pekným obdobím pre vás. Áno, aj náročným. Kurier. A vzácny host. Je našim tajným hostom režisér? Áno. Patrí jeho tvorba, alebo teda jeho filmy k naozaj kultovým filmom. Absolut. Špeciálne Vianočné inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.